Wow, ty si klikol na toto video, to je úžasné. Dobre, teraz už normálne, o čom bude toto video? Logicky o tejto veci. Tí, čo toto poznáte, čo to je vlastne, tak buď ste z viac staršej generácie, alebo máte záľubu v rozoberaní starej elektroniky. Ale v skratke tohto videa, aj keď to vyzerá ako nejaká stará klávesnica, v skutočnosti je to počítač. Aj keď takto to pravdepodobne vyzerá ako klávesnica, ktorú mali napríklad Linus Tech Tips vo svojom videu. A nejak v skratke, čo sa bude v tomto videu diať, dnes si tento počítač otvoríme, zistíme, čo v sebe skrýva, či už za tajomstva a čo má vlastne on v sebe za komponenty. Dáme si nejaké tech info ohľadom dáme si nejakú historickú prednášku o tomto počítači plus o firme, ktorá tieto počítače a ďalšie zariadenia k ním vyrábala. A ku koncu videa otestujeme, či po viac než 30 rokoch od jeho výroby je stále funkčný a aký moc veľký je rozdiel medzi týmto a nejakými modernejšími počítačmi. Dobre, keď máme intro za sebou, poďme sa bližšie pozrieť na tento počítač. Z hornej strany klasický klávesnica, názov, nejaké výduchy. Malo by to mať v sebe aj vlastný reproduktor, čiže by to malo schopné byť aj hrať. Klávesy sú celkom vysoké, čo spôsobuje, že sa občas takto pekne krásne zaseknú. Potom ich musí človek vylupnúť. Zo spodnej strany len štítok, nohami samozrejme, s mesiacom a rokom výroby plus vyrazené do plastu názov firmy. Z prednej strany nič, lebo je tenká, a zo zadnej všetky druhy komunistických konektorov, aké existovali v tej dobe, počínajúc dvomi koaxiálnymi, jeden na televíziu, druhý na monitor, jeden napájací 7-pinový konektor, jeden 5-pinový magnetofonový, ďalej systém bus a dva joysticky, jeden Kempston, druhý Sinclair, ale o tom potom. A zvonku sa zdá, že všetko. Tak, poďme sa pozrieť dovnútra. Keď už máme všetky skrutky odskrutkované, čo držia tento vrchný plát, môžeme si ho dať bokom. Je to proste jeden celistvý výlisok, dáme to preč. A tu už vidíme pekne klávesnicu a začiatky našej krásnej motherboard. Takto je to tam proste pasované, žiadne skrutky, nič. K tomuto sa vrátime potom. Zajímavý pattern zo spodnej strany, ale k tomu sa ešte len vrátime. Dobre, tu nám máme už pekne krásne celkový motherboard. Je tu už pekne vidno CPU, tu nám máme grafický čip, spomínaný reproduktor, jednotlivé konektory zozadu. Podľa Wikipédie CPU je Zilog Z80, je to 8-bitové CPU, čo znamená, že si na tomto počítači len tak nezahráte originálneho Dooma, keďže Doom je 16-bitový a toto je len 8. Pozerám, že väčšina týchto komponentov je od firmy Tesla, samozrejme nie od tej známej Tesly, ale od tej menej známej Tesly. Je to 8-bitové CPU, jak som hovoril. Maximálny clock speed má 8 MHz. Kebyže sa pýtate na rámky, tak to má 68 KB RAM. Ak sa niekto vyznáte, kľudne mi napíšte do komentáru, ktorá z týchto súčiastiek je RAM, ja to neviem, ak to niekto viete, budem rád za opravu. Ďalej tu máme grafický čip, ktorý je T34 VG1 na
na Wikipedii sa o ňom nepíše v podstate nič, čož je škoda. Ak niečo viete, kľudne mi napíšte, ja som sa ničomu nedohľadal. Tu je ten spomínaný reproduktor a zaujímavé je na napájacom konektore a magnetofónovom, že ten napájací síce má 7 pinov, ale v skutočnosti obsadené sú len 3, možno 4, ak je to tam vidno. To isté aj na magnetofónovom sú obsadené len 3, plus samozrejme ground. Potom tu máme obidva koaxiály. Zo spodnej strany sa zdá byť, že nič není. A to je všetko z motherboard. Celkom jednoduchá, predsa len tento počítač bol vyrobený v roku 1991. Dobre, a môžeme sa vrátiť sem k tejto celkom zaujímavej a do určitej miery satisfying klávesnici. Jak som hovoril, tie klávesy sú dosť hlboké, čo znamená, že sa takto zasekávajú. Ale som zvedavý, že či sa dajú rozobrať a ako vlastne vyzerajú znútra. Vyzerá, že aj dajú. Dajú. Neviem, ako to tam je vidno, ale v keycape je jedna pružinka, v spodnej strane je druhá. A skrátka, tu na malý pliešok spája dva kontakty, čo je dosť primitívny a jednoduchý spôsob. A teraz ma zaujíma, či som to celé posral, alebo či sa to bude dať zložiť nazad. A vyzerá, že sa to dá. A do určitej miery sa aj vyriešilo to zasekávanie aspoň. No, tak vyzerá, že z tejto motherboard je to všetko. Jediné, čo tu môžeme už len vidieť, sú jednotlivé tlačítka, reset button, power LED, jednotlivé kabeláže a nič viac. Viem, znie to možno ako unboxing toto video, ale tá zábavná časť ešte len príde hneď po historickej prednáške. Didaktik je rada 8-bitových počítačov vyrobená firmou Didaktik Skalica v bývalom Československu. Ich základ bol na počítačoch PDM-85, z ktorých vznikli počítače Didaktik Alpha a Didaktik Beta. Didaktik Beta pritom bola len poupravená Didaktik Alpha. Tieto počítače mali už spomínané PDM-85 nahradiť, lebo v svojej dobe už boli zastaralé. Neskôr prešli na počítače ZX Spectrum, z ktorých vznikli počítače Didaktik Gamma, Didaktik M a Didaktik Compact. Z týchto počítačov najlepší bol Didaktik Compact, pretože bol vyrobený najneskôr a zároveň mal integrovaný cartridge na floppy disky. Zároveň mal rýchlejší procesor, väčšie ROM a rýchlejšie ROM. Takisto ako oproti Didaktiku Alpha a Beta mal Didaktik M a Gamma tiež lepší procesor a výkonnejšie ROM. Tieto počítače prvýkrát uvideli svetlo sveta v roku 1986 a táto firma okrem týchto počítačov vyrábala aj príslušenstvo v podobe externých kartridžov na floppy disky, disketa D80 a už spomínaný joystick a samozrejme ešte ďalšie veci. Ale o tých som sa momentálne nedohľadal. A teraz, keď ste už bližšie uvedomili o histórii didaktikov, môžeme späť na video. OK. Už nám zostáva len jedna finálna otázka. Ako pripojiť tento počítač k monitoru? S touto otázkou vzniká aj jeden problém, ktorý ste si mohli už všimnúť na začiatku videa,
A to ten, že tento počítač nemá žiaden moderný konektor na monitor. Napríklad DVI, HDMI alebo VGA. Má len dva koaxiálne porty. Možnosti sú dve. Buď použiť takúto krabičku, ktorú viem na Amazone kúpiť za približne $10. Má input na koaxiál alebo anténu a output na HDMIčko. Ale pretože táto konkrétna je rozbitá a budget na toto video je rovný 0, siahnem pravdepodobne po druhej možnosti. By the way, dúfam, že mi odpustíte môj gargantuovský cable management a ak by ste chceli, natočím aj video o tomto krabicovom počítači. Stačí, keď niekto napíšete komentár a budú k tomu komentáru nejaké ohlasy. Ale teraz späť k tej možnosti číslo 2. A to použiť túto CRT televíziu krkolomne pripojenú pomocou dvoch jednosmerných koaxiálnych káblov, ale vo finále power žiarovka svieti, monitor nám ukazuje, toto všetko nám zariadil tento tu guy z kanálu Kvepoda 123. A už jediné, čo nám zostáva, pretože tento počítač nemá internú pamäť, nahrať na to nejaký súbor. Momentálne to funguje len ako príkazový riadok. A to je jediné, čo zatiaľ dokáže. Plus ešte nejaké ďalšie, napríklad kalkulačku alebo podobné, ale na to sú inakšie komandy. A toto bude pre toto video všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like. Ak nechcete prísť o ďalšie podobné videá, nezabudnite dať odber so zvončekom. A ja sa s vami týmto flopy diskom lúčim. Čaute.